on the glass. Vieš si predstaviť lepšiu budúcnosť, ako ju nikto nevidí. To dream a future glimpse the past. Na toto si čakal celý svoj život. This is what you came for. Sníva sa mi to, alebo prosím, štipnite ma niekto. Nie, nesníva. This is what you came for. Nezáleží na tom, čo máš pod kapotou. Najdôležitejšie je to, kto sedí za volantom. This is what you came. Chce, aby sa mu prianie splnilo. Poďme na to po starom. Neboj sa. Chcú sa len hrať. This is it. This is Galaxia stále potrebuje strážcov. Svet si tento rok už navždy zapamätá. Najlepší filmový zážitok je na Jojke.